Matěj, vítej ve Viktorii Plzeň. Prozraď nám, co si té nabídce říkal a jak rychle se vlastně tvůj přestup zrodil. Tak ďakujem pekne za privítanie. V podstate sa to spravilo veľmi rýchlo. Včera večer ešte som bol v Michalovciach a Viktoria dala vedieť, aby som došiel čím skôr, takže hneď som sa dal na nočak. O 10. som vyrazil z Košic a ráno o 8. som už bol v Prahe, kde ma prevzali a som rád, že už som tu. Teď si sprohlídnul zázemí klubu, jak sa ti líbí? Tak je to úplne niečo nové pre mňa, obrovský klub a všetko je tu krásne, nové tváre, teším sa na to. Na trénerov, na spoluhráčov hlavne, na fanúšikov a je to krásne. Som rád, že som tu. Když sa řekne Viktorka Plzeň na Slovensku a v tvých očích, jaký je to klub, co o ňom víš? Tak ja osobne si predstavím, ako hrali tú Ligu majstrov, to som sledoval, keď som bol malý. A tiež si predstavím Slovákov, ktorí tu boli, Marian Čišovský, Michal Ďuriš alebo tréner Bakoš, takisto Paťo Hrošovský. Takže to si predstavím a verím, že budem minimálne taký úspešný, ako oni boli. Měl jsi možnost s někým z nich mluvit, ať už s Matušem Kozáčikem, s Markem Bakošem? Tak rozprával jsem ano s trénerem Kozáčikom a aj s pánom Bakošom. Trochu jsme prehodili pár slov a teším se, že jsou tu a že mi pomůžu možno. Právě Marek Bakoš a Michal Ďuriš byli útočníci, kteří tady působili a zanechali strašně hlubokou stopu, stali se víceméně klubovými legendami. Je to pro tebe motivace navázat na tu jejich cestu? Tak samozřejmě vím o nich, že tu mali úspěšnou kariéru a takisto, že jejich fanoušikové mali radi a verím, že jako jsem už vzpomínal, že budem minimálně taky úspěšný jako oni. Verím, že budem dávat tolik gólů minimálně, co oni a doufám, že všichni budeme spokojní. Každý z nich byl trochu jiným typem útočníka. Jak by ses popsal ty? Skôr by som nechal iných ľudí, alebo skôr by som im to ukázal, než aby som to popisoval slovami, takže asi tak. S jakým cílem jdeš do nového angažmá tady v Plzni? Verím, že týmu pomôžem, hlavne gólmi, pretože to sa od útočníka očakáva a gólmi, dobrými výkonmi a snaď budeme úspešní ako tým. Měl si možnosť už promluviť i s trenérem Michalem Bílkem? Chvíľu sme spolu volali telefonicky, ešte keď som bol v Michalovciach a aj dnes sme prehodili pár slov a všetko v pohode, takže... Teď máš možnosť pozdraviť viktoriánsky fanoušky. Co bys im skázal? Tak ahojte, viktoriáni. Som rád, že som v tomto klube. Veľmi sa teším, až sa vrátite späť na tribúny a verím, že sa budeme spolu všetci radovať z našich víťazstiev.